Po neúspešných pokusoch vyjednávať som zahájil operáciu Zachránte vojaka Juraja. Chlapi, kto má mapu? No. V Ilčíkovej vreckovej mape sa okamžite ukázala moja brilantná orientácia. Tak, presne v tomto momente sa nachádzame tu. Dobre, tak tu. Vaša konštancia? Tu som si dovolil z vlastnej iniciatívy pripraviť zo pár drobných bezpečnostných opatrení. A? Padla do voda? Nie, nespadla som do voda, to som možno trocha spotená. Či máte pádne dôvody? Jaj? Samozrejme, že mám. Máte predsa Jánošíka. Predpokladám, že sa ho pokúsia oslobodiť. A podľa mojich nespočetných, bohatých vojnových skúseností v pozícii kapitána. Zámok. Ak sa pokúsia podliesť hradné múry podzemnými šachtami, nepodarí sa im to. Všetko som zabetónoval. Pre istotu za to. Ak by sa pokúsili preliesť hradby, takisto sa im to nepodarí, pretože som posilnil stráža. Áno? V prípade, že by chceli použiť katapult. Pozor! Navrhujem obložiť celý zámok trampolínami. Tým odrazíme útok. Tak, to je všetko. Prepadneme ich podzemnou šachtou ako naposledy. Barbar, Kodan dal zabetonovať tunel. Veľmi nenápadne! Prelezieme hradný múr! Že to nie je veľmi dobrý nápad, že dali posilniť stráže. Aha. Handicapčík, alias T-800, technicky vyhodnotil situáciu. Riziko odhalenia 74%. Dobre, chlapi, plán je nasledovný. Čo najnenápadnejšie sa vplížime do zámku a oslobodíme Juraja Jánošika. Dajme sa do dvojic, chlapi. Áno! Dobre, môže byť. Vy dvaja pôjdete cez južnú bránu. A vy dvaja pôjdete cez Bajkalsku. Ja si to strihnem stredom po pristene. Zrovnajme si čas. Dobre, chlapi, sme tým. Jej! Dali sme sa do pohybu. Niektorí zvolili úderný šprint, no ja som zvolil zmyselnú sambu. Všetci sme sa nezadržiteľne približovali k zámku, až na malú... Vlastne na veľkú pauzičku. Ideme! Ilčík s handicapčíkom si to podľa nastaveného plánu nenápadko strihli cez Bajkalsku.